Ahoj. Ahoj, ahoj, kde si? Na hoteli, na konferencii. Monika ti to nepovedala? Odišla si nejako narýchlo. Nehovorila si, že máš neplatené voľno? Áno, ale toto bolo dohodnuté skôr a mám tu prednášku. Počkaj, zabudla si na to? Áno, mala som toho veľa, ale zabudla som. Ako sa máš? Nemohol som spať, mal som o teba strach, nedvíhala si mobil, tak... Máš niečo nové? Čo nové? Niečo, čo by si mi chcel povedať. Thank you.